Significami život áno, je tak, ale ten mentálny život, áno, ten nemá svetelnú rýchlosť obmedzenú. Esther, a toto je ten problém. My sme zrýchli svoj fyzický pohyb, zrýchli informačný pohyb, ale mentálny pohyb, ale mentálne sme stále s tým mozgom pracovali, kde sa pracovala na cíkl. A stále no, tak to je ten... Ja som pred 30 rokmi počul nejakú, robím nejakú reportáž. Nestíhame tým zmenám, neukážeme vnímať. Máme rýchle, z toho máme psychické problémy. No a ja práve si myslím, že tak ako my teraz nestíhame, tak naši prarodičia nestíhali niečo iné, ďalší, hej, a naše deti vlastne v tomto sa pohybujú úplne pohodlne, oni nemajú s tým problém. Takže on v skutočnosti sa nič nezmenilo. Majú aj nemajú, na vonok to vyzerá tak, že nemajú. Evolučný vývoj človeka, už ako kolegov, zoberieme ten pôvod človeka, vždycky mal určité etapy, kde sme sa mali prispôsobiť okolnostiam. Za týchto 100 rokov sa nemôžeme prispôsobiť. Proste tá rýchlosť a zmena naše tela sa nedokážu v autách zachrániť do dobu, lebo tá zmena bola strašná rýchlosť. Do pohybu 5 km za hodinu, ako kratšia chodec, ideme 150 km na hranici. Nehovoriac o lietadlách, nehovoriac o iných veciach. To isté si nedokážu mentálne. Bioetika, čiže ja sa toto sme zaostali, náš mentálny a mozgový, možno mozgová rýchlosť zaostala nad rýchlosťou všetkých okolných vecí fyzického sveta, ekonomického, informačného a tak ďalej. A toto nám robí problémy. A my to nedokážeme dovednúť, aký to nejde chceme. Preto musíme byť spôsobne na tej zmeny. Lebo tie zmeny tak rýchlo, že my nedokážeme, môžeme ich kontrolka nám blikajú, pozor, ľudí malo peniazy, pozor, nie zápchom na granici, pozor, malo to byť zlé, nejaký fyzický stav, a nedokážeme zapnúť 100% ktorý... No, musíme sa to spôsobovať, alebo stačí nám vnímať, že akože teda... Lebo, ale stačí vnímať, ale aby sme sa mohli prispôsobovať, musíme vnímať. No, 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 lebo nemáme hodnoty, na čo sa máme prispôsobovať? Vedieť o to, proste máte informácie... To znamená, že keď pozrieme na to kývadlo, hej, tak predtým sa to kývadlo kývalo takto, a teraz by sa už malo len tak. Aby sme to stíhali? Predtým sa kývalo len tak, ale teraz sú tie výhody strašné. Teraz ako keby umelo sme ho kývali, už nejde samočinnosťou, ale umelo ho kývame z jednej strany. A nie, že kýveme, takto s ním točíme, jak na vyšpí, s týmto kolotočom. Lebo niekedy kolotočí len takéto, áno, teraz už ich takto všeliak. Takže nepochopila som nič. Právne, ale že... Tam si 5 minútov. Takto. Ja sa na to ťažko... Včera, to som bol v Maďarsku, tak sa jedno rokov, chlapík řekl, že čínske príslovie. To počuj, čo počuješ, to zabudneš. Čo čítaš, to si zapamätáš, ale to, čo kúpiš, to pochopíš. No, takže keď niečo nechápeš, tak si vyskúpaj. To je to ten chlapelový kolo. Práve pri týchto hrách, reakciách, ten človek to prežije, nejakú emociu, a tá ten poznat, ktorý tam získa vlastne v hrejbu, nejaká tá spätná väzba, to, čo povedal, podľa veci si pamätáš, čo si zažila, ako čo sa vás čítala, videla. Ja skúšam, to je to podvedlo. Ale my sme sa vedeli, presne povedz, tvoj otázku ešte raz, musíme to zodpovedať, musím sa pokúsiť to zodpovedať. Ako to, čo si sa chcela vidieť, to je hlavnou karmu, vieš sa hovorí, že voľa tým svoje nevedomali, že existuje tá spätné fungovanie, čokoľvek čo urobí, nie je to iba zavretý systém nás, ale je to aký celý svet uzavretý. Čiže ak tu robíš zákon dobre, tak sa to ten robí ďalšiemu dobre a tak ďalej. Ja sa to možno v aké situácii o rok, o dva roky, je zrazu si dostal na výdáče, zrazu si dostal dobre miesto. Teraz sa to tak zrýchluje všetko, že čokoľvek robíš dneska, čo si nie že urobíš. Jedna vec je myslieť, hovoriť a konať. A musí to byť všetko koherentné. Lebo ak sú tiež problémy, lebo iné si človek, iné cítime, iné myslíme, iné hovoríme, iné konáme. Ak toto nie je v súlade tieto 4 veci, tak potom má človek depresie, lebo musí v robote robiť iné, čo si myslí, že je správne, musí niekomu nezaplatiť, čo tiež nie je proti srsti, musí niekomu niečo spôsobiť, takže toto je problém koherentnosti. Ak my dokážeme zladiť, čo cítime v srdcu, myslíme, ale čo hovoríme, čo ako skonáme, tak vtedy to bude. Harmonia. To je harmonia. Na to sú vlastne práve tie nervy, lebo sa ukazuje, a veľakrát sa to často stalo blízko, veľmi často vina, že tu máme tú budúcnosť, takže robme to, čo máte v tej budúcnosti na Bratislave. Prečo bývaš v Bratislave, nie je pekné a tak ďalej? Tak za zmeny. Je tá strach, že prídeme... To je stále o tom strach. Je to o istote, že teraz, kde bývaš, máš istotu, máš istotu zamestnať a tak ďalej. Vôbec nemám žiadnu istotu. No. Teraz je úplne na vode, úplne, po každej strane na vode, doslova a do písmena na vode.
nejdem. Takže to ti prispôsobí ti život, keby si musela prieť do roku trikrát zmeniť zamestnanie. Keby si musela sa presťahovať za nejakou prácu, tak si na to si vlastne... V tomto smere Američania majú takú výhodu, že v iných amerických filmoch je, že on akože dostane prácu na druhom pobreží, alebo tým, kde ide, áno, tak má jednúto dávku, kde nabali deti a tri kufre. Áno, a tam si prenajme byt všetkým, áno, a tí ľudia sú od malička sú vyrastaní v tej mene, v tej rýchlosti, ale niekto v strednej Európe alebo v Európe, tak im chcete nečiť, že to dá pesimisti, ale pesivali, áno, že to na... Nie sme tak naučení, aby na takú rýchlosť. Áno, že ja si neviem predstaviť tiež, že teraz balím kufor, áno, a sa odťahujem na východ. Ja si to neviem si predstaviť, keď som mala na isté, pokám, že tie mne to nerobí, mne toto nerobí problém, nerobí problém, že neviem kam. Som v pohode, ale vyšlašie hodí. No, tak ja keď na to poviem, áno, zase sa vrátim k tomu, že vaše životné rozhodnutia, človek robí ste to, počúvať na srdca. A reklamy, títo na to došli, áno, a všetci Pepsi, Coca-Cola, všetci... Máš takto si tam hľadaš nejakú dedinu, nejaké stromy, nejakú bylesi, takže tu máš takto si tam. Hľadaj iné bývanie, v okolí nejakým Bratislava najprv, až som na taký strach, odstiaľujú sa z mesta, ak tu máš ako nejaký plán, tak už rovno na sa dneska. Už sa nikdy nie je dneska, keď začnem s dnes. Vieš? Ja na tom pláne už robím 15 rokov. No, uvidíš, no tak. To je trošku dobré. Ale zostáva to len no, problém. Ale teraz ma napadla ešte jedna vec. Som spomínal dve archetypy. Jedno je záporná spätná väzba, druhé je kladná spätná väzba. A veľmi dôležité, o ktorom hovoríme, že časová odozva. Áno, že ja teraz niečo spravím, áno, sa rozhodnem, že chcem vynúť ten pohár. No. No, tak ja si akože chytím a vyhnem ho, áno? Čiže tam časová odozva žiadna skoro nie, áno? Položím to, ale ja sa rozhodnem, že chcem vyhnúť to peročie pítebe, áno? Tak musím sa postaviť, musím sa nakloniť a oveľa dlhšie to trvá, áno, než to peročie som chytil. Čiže už ten pohyb, že ja som chcel chytiť pohár, áno? A už chcem chytiť niečo, áno? Už to aj medzi tým bylo iný čas. Čiže medzi tým, že ja niečo robím, áno, napríklad mne poviem... No, takže tak budem hovoriť. Dobre, poviem. Nabývanie. Nie, ako ja to mám akože gymnazista, som maturoval, áno, a teraz ja som... Už tak človek cíti, že niečo sa končí, áno, a tak som išiel aj do Bados, neviem, ale... Áno, teda aspoň si to myslím, že tedy tak myslím, to je mňa tak uvidela. Odpoveď žiadna. Ja som išiel na druhou, sme vyznali. To je isté, to žiadna odpoveď, áno. A potom zase dá treťou, tá zase dá rovno opačne, áno, lebo to bola nejaká staršia, ale ona sa zase prišla za mnou. A nič, ja neviem, tam to bolo akože, áno, tam bolo zase, že po troch rokov došla za mnou, neviem o to. A teda naraz som bol v takom období, že som ráno bol akože na rande s jednou, chcel dobiť druhou a povieť s treťou. Áno. Ale a po týždni, áno, lebo odpoveď prišla až po obede, áno, či to po týždni, áno, to ako príklad. Ale s jednou z nich komunikujem. Častejšie máme telefón, s druhou mám e-mail a o tretej neviem, už viem akurát meno a že ukážu sa ide. Čiže to o tom je život, že v živote hoci čo urobíš, ako odozva nepríde a ty si nešťastný, áno, tak skúšaj ďalej, alebo čakáš a si nešťastný, áno. Ako, čo je lepšie? Raz je toto. Otec ma učil, že za ženou a električkou nikdy nebež. Jedna odbude príde druhá. A ja som potom môžem vieš, ale za niektorou električkou sa opravať. Lebo čo keď chcem niekde niečo stihnúť a práve... Tak ja mňa skupila som sa prevezie. A čo povedal Dalaj Lama? Nie len cieľ je dôležitý, ale aj cesta, teda aspoň aj ono. A druhý, čo povedal, na čo máme cesta, je zaujímavé, ktorý je. No, ale zase všetci hovoria, že no, kurz managementu a tak, no, že kapitánovi dajú cieľ, že ten do Indie, áno, a on bez problémov, alebo problémov do Indie dojde.
Áno, ale keď mu nedáš žiadny cieľ, tak čo robí? Alebo nevyrazí, alebo vyrazí a blúdi len tak, blúdne ho láňa. Tu, ako tie erby je dobre si robí, ja skoro to veľkým sa stretáva, lebo sa ukazuje, že práve čo som urobil preto za ten rok, aby som sa približil k tomu cieľu. Ak ja mám nejaké cieľ, nejaké, aký som chcel viesť vo živo, ako by urobil to dobre vzťahy s rodinou, s deťmi, ako to bolo postaviť v čistom a tak ďalej. Tak tu je ten cieľ, čo si každý presne. No, ak nemám ten cieľ, tak vlastne môžem byť prísť hocikde. No ale zase, ja keď som ten príklad čítal, tak ja som si povedal, dobre, ale ja si rád len tak plachtím. Len zo zábavy, áno? Ale cieľom je zábava. Áno? Ja zo zábavy, ja sa... Áno? A vtedy ja nechcem ísť po Grécka, alebo ja si chcem len chodiť dokola ako na mori, lebo sa chcem pobaviť. Ja ale na to ideš cieľ. Ja som ja mám jeden cieľ, že dať si do poriadku záhradku, až 3 roky som sa aj nevedal. To čakám. No áno, ale to je ten časov hodnot záhradka, príhoď, to spíde, záhradka neľudí. Čiže, a to som sa teraz, na jednej strane niektoré veci sa dejú veľmi pomaly, a niektoré sa dejú veľmi rýchlo, ale je to mimo nás. No a my pokiaľ to pochopíme, no, a teraz ma napadol štvrtý archetyp, vám spomínali, tri, že každý tlak vyvolá protitlak. No. To znamená, že ja keď budem s nimi hovoriť, že zmena... Si úžasná, ale budem úžasná. No áno, to je taký nekladnejší prípad, ale ja keď hovorím, že zmena, počúvaj, chcem ti hovoriť, účastujú sa organizácii. No. A zmena, že mňa to nezaujíma, ale ja by som ti chcel povedať o tej účastujú sa organizácii. Daj mi pokoj. Áno, čím viac na ňu tlačí, ona tým väčšie odpor kladie. No. A keby si mi nepovedal, že mi chceš o tom hovoriť, len mi to nehovoríš, tak možno, že by si mi počul. A to mi povedal, že on byli, či už mi hovoril. Tak som tam na papier dialógy robiť. A to je teda aj dôvod, prečo to dám na tom, aby to bolo náhodné. A jasné pravidlá. A teraz už to nám končí takú otázka, tak ešte jednu hru, čo som naučil na záver. Že dohodnime sa, pravidlá hry sú také, že ja poviem raz, dva, tri a potom poviem ples a všetci zatleskáme. Áno? Skúšame, že či vieme sa dosynchronizovať, áno? A či vieme robiť to. Máš to? A jak máme tu ples? No nie, tak ja poviem, pravidlá sú také, že... To je jedno, áno, ale ja by sme naraz zatleskali, áno? Takže pripravte si ruky. Raz, dva, tri, tak. Tam sa to nedá dať. No, lebo sme všetci naroda tlieskali. Ale ja som porušil pravidla. No, lebo ja som povedal, že budeme tlieskať až na tliesk. Áno. Ale tlieskal som na tri. Raz, dva, tri, tliesk si povedal. Ale tlieskal som na tri. Vy ste tlieskali na raz. No, tak ste sa zosynchronizovali. No, ale preto, že tá hra je podarila, ale ste výhodek na tú hru. Áno, lebo máte veľmi, veľmi dobré vnímanie a veľmi dobré rýchle reakcie. Áno, ale keď to, keď táto hra je vymyslená pre námestie, pre stovky ľudí, áno, a vtedy to nefunguje. Áno, a prečo nefunguje? Lebo som hovoril iné, čo som robil. To je to, čo si hovoril, že pokiaľ není harmónia, áno, a ja hovorím niečo iné a niečo hovorím, tak nikdy v živote sa nič neudialo. To bolo dobré. Tak ja som začal to myslíš. Prečo to robí? No, a teraz ešte... Ja otázku. No, ešte sa vrátim k tomu. A teraz, aký je rozdiel medzi týmto? Minus nekonečnom a plus nekonečnom. To sa povedí na ten obrázok. Ja to už poznám. No ale tým však pozri sa na ten obrázok, tak urobím frame, áno, zameraj sa na to, aký ten obrázok obrázka, medzi týmto obrázkom, medzi týmto obrázkom, taký urobím medzi týmto obrázkom, týmto obrázkom, to sú bežne mnohí na záležení. Thank you.
Takže zostali sme tam od mystiky, hovorili sme tuším v mystike, šamanizmus, ten sme asi obišli nejak veľkým obľúkom, ezoterika, dá sa povedať, šamanizmus to môže byť to už. A jaká bola téma? Druhý strach ako taký, áno, a potom tu na, sme to zjednotili, tieto prvé dve, tieto, že spirituálne kvíta, pardon. Kde žiúre v majestu? Ja mám ten kvíta, ja mám ten kvíta, ja mám ten kvíta, ja mám ten kvíta, ja mám ten kvíta. A teraz sme zase áno ďalej, že mnohí ľudia na riešenie spirituálnej kríze používajú spiritus. No. A ešte v tom, čo si povedal, že spiritus je iba spiritus. Lebo tak, ktorý ako ho pomôže spraviť toto náladu, to je nástroj, ale ak sa týva zase v druhom množstve, mnoho si zase pomôže byť problém, rodinný problém, vzťahová rada. Čiže nie špiritus je na vine, že ja sa rád pijem a... Zatom palica, palica je palica, ale buď môžem takto vyťaňu diamy, môžem tu závisiť niečo, ale môžem takto byť tú palicu. A to, ako sa zaujímavé... Palica o fíma. Čiže na palica o fíma. Niečo nemá ešte šans? Nemám tu niečo. Nie, už prišli. Palica má koľko konce? Koncov. Oficiálne dva. A keď ju zlomím, tak bude koľko koncov? Každá dva. Dokopy? Koľko? 4. A každá dva. Aj palici bude koniec. Aj palici bude koniec. A to je ten piatý. To je princípe. Hovorí, ako sa to bude.